Tak, sme tu, statická sekvencia. Zmením si ťahaky. Tak, no, ideme na to. Ideme opäť. Pozície stojí. Balančné pozície stojí. Zakotvíme sa na ľavej nohe. Ideme začať pozíciou stromu. Prvá variácia, päta na prihlavok, druhá trošku vyššie nad členkom alebo členok, lítko, stehno, polovičný lotos. Každý si robí variáciu, ktorú má v praxi. Ak niekto má problém so stabilitou, s rovnováhou, ide do takej variácie, kde má obidve chodidlá na podložke pre lepšiu stabilitu. Ja mám v praxi túto, tak idem teraz sem. V pozícii stromu máme mierne podsadenú padu, nechceme ju mať prehnutú, drievková časť, podsadíme pánvu, koleno, zohnuté nohy miery zľahka do boku, neotváram boky úplne, stačí zľahka. Ruky sú pred hrudníkom, spojené pozície namaste, alebo máme paže zdvihnuté, ramena uvoľnené od uší, napnuté ruky, prsty ťahám od seba, sú napnuté, pomáha nám to držať rovnováhu, keby nám zafúkal vietor. Tak, pozícia stromu. Tak, ja sa zase otočím, zmýšľam, do ktorej strany pôjdem, idem asi takto. Tak, sme v pozícii stromu, držíme pozíciu. Tak, s nádychom zdvihneme práve koleno hore a preklopíme sa do bojovníka 3. Pokročili môžu mať ruky vpredu alebo vedľa tela, začiatočníci, alebo ten, kto má problém s rovnováhou, použije blok. Chytíme sa bloku, buď na šírku alebo kľudne na výšku. Noha je vzadu, môžeme si natrénovať, vyskúšať otváranie, zatváranie bokov. Otvorím bok, zavriem bok, otvorím, zavriem, otvorím, zavriem. No, bojovníkovi 3 je dôležité mať zavretý bok, tak to viete dobre nacítiť. S nádychom pokračujeme ďalej. Ideme naspäť, zdvihneme koleno, uvoľníme chodidlo, pokrčíme stojnú nohu, prepletíme, spojíme ruky pred hrudníkom, pozícia orla. Kto chce, kto to má v praxi, môže ruky prepliesť, tu na lakte ťahám hore, ruky otváram od seba, nechcem mať ruky spojené pri tele. Tak. A výdych, uvoľním, vytrasím stojnú nohu a ideme na opačnú stranu. Zakotvíme sa teraz na pravej nohe. Idem rovno z boku, nech sa nemusím potom otáčať. Sme zakotvení na pravej nohe. Používame pre rovnováhu 3 body na chodidle, päta, klbík pod palcom a pod maličkom. Ideme pozícia stromu, každý si spraví takú variáciu, ako robil predtým, aby sme mali harmóniu, rovnováhu na obidve strany. Ramena ťahám dole od uši, uvoľnené koleno mierne dovonku, padma je podsadená. Čím idem do vyšších variácií, ťažších, tu na ešte, aspoň ja to tak necítim, ale pri tejto, keď je noha v polovičnom lotuse, alebo lotose, tak tu na tá panva zvykne vybehnúť von. Treba na to dbať, podsadiť ju. Ak neviem správne držať pozíciu, napríklad tento polovičný lotos, idem o pozíciu nižšie a držím. Tak, super, bola som tu. Nádychom idem hore, zdvihnem koleno, výdych, preklopím sa, bojovník 3. Držím opäť na túto stranu, kto chce, môže použiť blok, kto nie, má stabilitu, rovnováhu, môže skúsiť aj takto otvárať bok, otvorím, zavriem, otvorím, zavriem, otvorím, zavriem. Tak, môžete si párkrát vyskúšať, aby ste pochopili, ako to má byť. Čiže v pozícii bojovníka 3 boky sú zavreté,
nie otvorené. Super, s nádychom sa vrátim hore. Uvoľním špičku, výdych, pokrčím stojnú nohu, prepletím hornú, pozícia namaste, lakte od seba a chvíľu držím. Opäť, kto chce, môže ruky prepliecť, kto nie, nemusí. Super. A s výdychom uvoľníme. Super, vytrasieme nohy, dostali opäť zabrať. Tak. No. Ideme teraz zase začať trošku inak, ako to predošlo video. Začneme na začiatku podložky a ľavú nohu necháme vpredu. Pravou nohou vykročíme dozadu 1, 2 a pol chodidla. Zadnú nohu máme päty v zákryte, noha je trošku vybočená, predné koleno je pokrčené, boky smerujú dopredu, ruky vystrieme hore. Bojovník 1. Držím. Spevním centrom tela, pánvovedno, oddychom do hrudníka. Ramena ťahám od uší, mám ruky uvoľnené, ale popri tom stále sa ťahajú dopredu alebo hore. Tak, super. Vystriem koleno, položím ruky na bok a s nádychom sa ťahám dopredu a výdych. Môžeme použiť blok, opäť dáme si ho vedľa chodidla a môžeme položiť, alebo takto pred chodidlo, môžeme položiť ruky na blok. Pozícia pyramídy. Postupne môžete prehlbiť, ísť nižšie. Naťahuje sa tu zadná strana, kľudne môžete sa vyvesiť zhrbený chrbát. Naťahuje sa aj stále zadná strana. Teraz naťahujeme aj chrbát. Super, pomaličky s nádychom, pozriem sa pred seba, ruky na boky. Pomaličky s nádychom sa zdvihneme hore. Ukročíme opäť dopredu, vymeníme nohy. 1, 2 a pol chodidla dozadu. Noha predné koleno je pokrčené, koleno je nad členkom, boky smerujú dopredu. Ak má niekto problém dať boky dopredu, môže dať nohy na šírku bokov, tým pádom sa zadná noha není v zakryte, päta za pätou, je na šírku bokov a rotujem, otočím boky dopredu, nechcem ich mať do boku, dopredu, bojovník 1. Ja si tam takto do zakrytu. Položíme ruky na bok, vystrieme predné koleno, nádychom sa ťaháme dopredu a výdych, uvoľním napätie, predýcham. Kto pozná, môže počas cvičenia používať ujjayi. Lepšie nám pomáha zotrvať v pozíciách a uvoľniť sa. Super, s nádychom. Idem hore, ruky na bok a pomaličky sa vystieram. Sa mi hlava nezatočila, dokročím dopredu. Dám blok na bok. Ideme teraz cez pozdrav slnku B. Tentoraz si dáme nohy na šírku bokov. Začneme v stoličke, nádych. Stolička, výdych, hlboký predklon. Nádych, rovný predklon. Výdych, vykročím alebo vyskočím do dosky. Ja idem skákať. Skáčeme rovno do nízkej dosky. Nádych, bez hlavou hore. Výdych, bez hlavou dolu. Prekráčame si pozícii, kráčame na mieste.
Uvoľníme napätie. Môžete cítiť po predložných cvikoch, že máme zadnú stranu nôh trošku viac uvoľnenú. Už niekto možno viacej položí päty na zem. A spravíme si ešte zdvíhanie piet v tejto pozícii. Nádychom zdvihneme iba päty, nádych, výdych, zatlačíme do podložky. Nádych, zdvihnem päty hore, výdych, zatlačím do podložky. Nádych, zdvihnem päty hore, výdych, zatlačím do podložky. Posledný krát nádych, zatlačím päty do podložky a držím. Kto má päty na zemi, môže odlepiť prsty od podložky. Krčná chrbtica v predĺžení, od rúk sa otlačam. Super. Výdych, uvoľni. Ideme s nádychom, zdvihneme pravú nohu hore, vykročíme dopredu medzi dlane, položíme pätu na podložku. Tentoraz chceme mať pätu v jednej línii s priehlavkom do stredu zadného chodidla. Zadné chodidlo je v línii za kratšou stranou podložky. S nádychom sa zdvihneme do bojovníka 2. Bojovníkovi 2 máme aktívne predné stehno, rotujeme svaly von, nechceme, aby nám koleno padalo dovnútra. Koleno je nad členkom a držíme. Ruky sa ťahajú dopredu, ramena od uší uvoľnené. Pozriem sa za prednou rukou a držím. Nechcem sa tu nakláňať ani dopredu, ani dozadu, ani nejak vybočovať do strán. Som kolmo a držím. Nádychom otočím prednú dlaň, výdych, záklon, nádych, vrátim sa naspäť, vystrím koleno. Nádychom sa ťahám dopredu, výdych, trikonasana alebo pozícia trojuholníka. Položím buď ruku na holenú kosť, otlačím sa, rotujem hrudník, pozriem sa za rukou. Kto chce viacej zapojiť stred tela, ruku, chrbát, dlane, položí pri klítku alebo opre iba o nohu. Sa zapreme, rotujeme. Viacej sa naťahujú a posilňujú šikmé brúšne svaly v tejto pozícii. Tak, teraz nám to svaly pomôžu s nádychom sa zdvihnúť, s výdychom urobiť záklon. Naťahujeme opačnú stranu. Vrátim sa naspäť, výdych, ruky na podložku, otočím zadnú nohu, vykročím nohou do dosky a ideme, spravíme si opäť čaturanga, nádych, výdych, nádych a výdych. Bez hlavou dolu. Ideme ľavú nohu, nádych, ľavú nohu zdvihnem hore, výdych, vykročím dopredu do jednej línie s rukami. Položím pätu zadnej nohy na podložku, opäť si pripomeniem päta v jednej línii s priehlavkom a zdvihnem sa hore, nádych, bojovník 2, koleno je nad členkom, svaly na prednej nohe, stehne sú aktívne, rotujem, pomáhajú mi svaly rotovať alebo pevne držať nohu, aby mi nepadalo koleno dovnútra alebo bolo aktívne. A držím. Trubie kolmo, nenahýbam sa dopredu, dozadu, do bokov, nikde. Strážim si ramena, uvoľniť a moduši, ruky ťahám od seba. Nádych, otočím dlaň, výdych, záklon. Nádych, vrátim sa do bojovníka 2, vystrím predné koleno. Nádychom sa ťahám dopredu, výdych, trikonasana, trojuholník. Opäť, kto chce viacej posiliť brušné šikmé svaly, nechytí sa, nepoloží ten trup alebo nedá tú váhu do ruky, drží svalmi, zapájame viac šikmé brušné svaly, teraz druhú stranu, držíme chvíľu. S nádychom ideme hore, výdych, záklon. Vrátim sa naspäť,
Položím ruky na podložku, otočím zadnú nohu, sa pohľadám, uvoľním, vykročím do dosky. Nádych, výdych, nádych a výdych. No, začínali sme v stoličke, tak teraz kto vykračoval, opäť si vykročí dopredu, kto skákal, môže si so mnou skočiť dopredu, pokrčím s výdychom kolena, pozriem sa medzi dlane, s nádychom vyskočím dopredu, vždy skačem na pokrčené kolena, hlboký predklon, nádych, rovný predklon, výdych, hlboký, nádych, stolička, výdych, hora. Super. Trošku si oddychneme v pozícii hory, spojíme palce na nohách, dlane máme smerom dopredu, ruky sú uvoľnené vedľa tela, ramena sú od uší, panva je prirodzene mierne podsedená, nevypúčam zadok. Super, ideme na zem, ideme teraz z pozície v sede. Ideme na zem opäť iným spôsobom. Dobrý deň. Postavíme sa na začiatok karimatky, spojíme palce na nohách a ideme sa s nádychom zdvihnúť na špičky. Hop, nádych. A chvíľu držím, spojím ruky nad hlavou a pomaličky s výdychom klesám, až si čupnem. A idem pomaličky, veľmi pomaličky. Tak. Tak, držím rovnováhu, stabilitu a ideme s nádychom. Ľavý lakeť zapreme za práve koleno. Rovnováha. A obzrieme sa dozadu za seba, za pravým lakťom, za pravým ramenom, rotácia. Dáme pozor, aby sa nám kolena nepredbehli. Super. Nádych, vrátim sa hore. Idem na opačnú stranu. Pravý lakeť za ľavé koleno, rotujem na opačnú stranu, pozriem sa za ľavou rukou. Super, vrátim sa naspäť, položím pomocou rúk, sa posadím, vystriem nohy pred seba. Dobre. Nádych. Ruky nad hlavou, pozriem sa hore, výdych. Kto ako môže, chytí si prsty. Kto si nedočiahne, pokrčí nohy v kolena. Chytí sa takto, pomaličky. Môžeme vystierať. Kto má doma popruh, opasok, uterák, dá si okolo nôh, chytí sa a pomaličky sa priťahuje, uvoľňuje. Svaly nemáme aktívne, svaly sú uvoľnené a predýchávame. Ľavou rukou chytíme práve chodidlo z vonkajšej strany, nádychom sa zdvihneme hore, pozrieme sa za pravou rukou. Taktiež rotačná pozícia. Rotačné pozície sú veľmi prospešné, majú veľa benefitov. Napríklad, keď máme problémy s trávením, vyprázdňovaním, klínatosť, nám to pomáha. Masíruje nám to vnútorné orgány. Keď v takých pozíciách dýchame do brucha. Výdych, vrátim sa naspäť, prechytím pravou rukou ľavé chodidlo z vonkajšej strany. S nádychom sa zdvihnem hore. Výdych, vrátim sa naspäť a pomaličky sa vyrovnám. Ideme si spraviť teraz šťastné dieťa v sede. A
sadneme si normálne na zadok, sedíme, nohy zdvihneme, rukami si chytíme chodidla z vnútornej strany a kolená idú smerom pod pazuchy a chodidlá, ak vám smerujú dovon, ich rotujte dohora. Dobre? Toto je pozícia šťastného dieťaťa v sede. Kto chce, môžeš si so mnou vyskúšať, vystrieť jednu nohu, pokrčiť, vystrieť druhú nohu, ak je to niekomu takto náročné, môže si jednu nohu položiť na zem, jednu vystrieť, vymeniť, vystrieť. Tak, kto chce skúsiť, môže vystrieť obidve chodidlá. Kto nie, držíš v tejto pozícii. Alebo strieda práva noha, ľavá noha. Z tejto pozície ešte prejdeme do pozície loďky. Posilňujúca pozícia, posilňuje celé telo. Trénuje nám tu brúško, nohy, paže. Svaly sa snažíme uvoľniť bez napätia. Držíme sa bokom. Kto chce ísť so mnou do náročnejšej variácie, dvihne nohy hore. Snažíme sa ale držať trúbkom, je to náročné, pomôže si jedným prstom, fiktívne sa trošku pomôže, zdvihne sa. Tak, komu je náročné, môže položiť špičky na podložku, brúško aj tak je vtedy aktívne, aj stehna. Tak, super. Teraz pomaličky s výdychom ideme na podložku si ľahnuť. Ľahneme si rovno na chrbát. Chodidlá sú položené na podložke. Dáme ich čo najbližšie k zadku. Ideme teraz pozíciu mostíka. Dlane nadol. Buď môžu byť vedľa tela, tu trošku ďalej. A ideme s nádychom. Nie, nádych. A s výdychom vytlačíme zadok hore. Nádych dole nepoložím, vytlačím s výdychom opäť hore. Nádych, výdych, nádych, výdych, nádych a výdych. Zostanem hore, stiahnem sedacie svaly, zatlačím do hodidiel. Aktívne celé nohy. Trošku si prehlbíme, ešte spojíme ruky, prepletíme prsty a to nás posunie trošku vyššie na ramena a pomôže nám to zdvihnúť trošku vyššie zadok. Pomaly ruky rozpletiem, položím s výdychom zadok na zem. Uvoľním, ja sa otočím, bo tam mám stenu a teraz mi to nepôjde. Tak. Ideme teraz sekvenciu sviečka, pluh a ryba. Kto nechce ísť do sviečky alebo polovičnej sviečky, ženy, ak majú menštruáciu, nemôžu ísť do týchto pozícií, neodporúča sa to, iba zdvihnú nohy hore. Ak máte blok, môžete si podložiť kľudne trošku panvu vyššie a zdvihnúť nohy hore. Tak, kto môže, môžeme ísť spolu do pozície sviečky. Vyhúpneme sa hore. Zlomená sviečka. Nohy trošku ďalej. Nad hlavu, vzadu nie tak vysoko. Rovná sviečka. Chvíľu držím. Môžem skúsiť vyskúšať najprv jedna noha dole. Druhá noha dole. Super, teraz poďme k obidvom. Pozícia pluhu. Ešte pokrčím kolena k ušiam. Vystriem nohy. A ideme pomaličky
Pravec po stavci sa spúšťať. Ja si už pripravím ruky na pozíciu ryby, aby som si rovno zadok položila na dlane. S výdychom pomaličky dole, nohy vystriem. No, nohy v začiatočníckej pozícii, ryby by mali byť na zemi, mám tú stenu, nezmestím sa a ich druhým hore, lakte sú pod trupom, hlava je položená na temi a uvoľním. Pomaly najprv položím hlavu, vystrím krk, potom trup, vyberiem ruky, spravíme si ešte rotačné pozície. Ľavú nohu necháme na chodidle, pokrčenú pravú nohu prepletieme cez ľavú nohu, ľavou rukou chytíme pravé koleno, pravá ruka je rozpážená dlaňou nahor a pomaličky sa rotujem. Strážim si ramena, aby boli na podložke obidve. Ak mi rameno sa dvíha, idem trošku nohami vyššie, aby som mala ramena na podložke obidve. Hlava, zrak ide do opačnej strany ako nohy. Aspoň 5 nádychov a výdychov, každý vo svojom tempe. S nádychom idem hore, výdychom uvoľním, vymením nohy, pravá noha na chodidlo položená, ľava cez ňu, pravou rukou ľavé koleno chytím a rotujem do strany. Strážim si rameno a sa mi dvíha opäť takto, ak som vysoko, vrátim sa naspäť, potrebujem byť uvoľnená. Super, pomaličky s nádychom sa vrátim hore, výdych, rozpletím nohy, uvoľním. Spravíme si ešte techniku napnutia a uvoľnenia svalov 3-krát. S nádychom celé telo zapojíme, každý jeden sval, výdych, uvoľním. Idem ešte raz nádych, zamračím sa, spravím si vrásky, všetky svaly zapnem, nádych, výdych, uvoľním. Ešte raz, nádych, výdych, uvoľním. Super, ideme oddychovať, šavasana, pozícia mŕtvoly. Dlane sú vedľa tela, smerujú nahor. Sústredíme sa len na náš dých, nejako ho neovplyvňujeme. Necháme naše telo oťažieť do podložky. Zaslúžiť trošku vedomého oddychu po vedomom cvičení. Ak by prídu nejaké myšlienky, pošlem ich preč. Ešte zostávam tu a teraz, v prítomnosti. Neriešim, čo bude, alebo čo bolo. Ostávam tu a teraz, sama so sebou, sám so sebou. Venujem pozornosť ešte sebe. Nenechám sa ničím rušiť, ani okolitými zvukmi, ani myšlienkami. Prepúšťam.
pomaly začnem telo prebudzať, poďme prstami na nohách, prstami na rukách, zakrútim členkami, zápestí. Natiahnem sa rukami nad hlavu, naťahujem sa, ako cítim, že potrebujem. Alebo ako ráno, keď sa zobudím, podnem sa, ako sa potrebujete pokrútiť, natiahnuť. Tak, vám bude dobre už. Otočíme sa na pravý bok, aby sme trošku uvoľnili tlak na naše srdce. Ešte sa objímeme si kolená. Pomocou rúk sa zodvihneme do sedu, v ktorom sme začínali, respektíve ja, v ktorom som začínala. Ak vy začínate v inom sade, kľudne sa sadnite. Spojíme ruky pred hrudníkom. Ak ste si dávali na začiatku hodiny nejaký zámer, tak si ho pripomeňte, či už ste s ním pracovali vedome alebo podvedome. Si ho pripomeňte. Poďakujte si za túto prax. Ďakujem vám, ešte sa z úctou a pokorou pokloníme. Namaste. Ďakujem vám za pozornosť. A verím, že do tretice mikrofón svieti, tak verím, že to bude všetko v poriadku. A ďakujem vám. Namaste.